Michelinský obed za menej ako 24 eur. Áno, počuješ správne. A to dokonca 7-chodové degustačné menu. Toto menu som mala možnosť vyskúšať počas nášho nedávneho výletu do Krakova. Ide o reštauráciu pod Rúžou priamo v centre mesta, ktorá ponúka takúto degustáciu počas obeda. Bežne takéto degustačné zážitky trvajú 2 aj 3 hodiny. Tuto majú vymyslené trochu inak. Prvých 5 menších chodov prišlo prakticky okamžite a celý zážitok trval 1 hodinu. Na stole sa objavili napríklad jemný karfiolový krém s hnedým maslom, tresková kroketka s kôprovou majonézou či cviklová salsa s kozím syrom a pistáciami. Zo starterov ma najviac bavili ravioli s hríbmi v silnom teľacom žu. Nasledoval hlavný chod, krémové risotto s hľuzovkou a parmezánovou emulziou a dezert v podobe rýbezľovej rolády s čokoládovou zmrzlinou. Nazvala by som to celé ako taký expresný michelinský zážitok, ale bez toho, aby mu čokoľvek chýbalo. Servis, precíznosť aj chute držali presne tú úroveň, ktorú by človek od michelinskej reštaurácie očakával. Ulož si tento reel a využi pri najbližšej návšteve Krakova.